Tak dobrý deň, ja vás tu srdečne vítam. Toto je výklad kariet na tému Láska v roku 2024. No, poviem vám to takto, nie som si istá, či pokryjem celý budúci rok, asi nie, lebo to sa mi zdá trošku ešte ďaleké obdobie, ale určite sa ideme pozrieť na to, možno ako sa začne ten budúci rok pre vás v láske, alebo ako to bude možno tie prvé mesiace. Chcem vám povedať, že toto je téma, o ktorej ste hlasovali. Áno, ja mám otvorené facebookové stránky pre vás, ktorí máte záujem. Môžete ma požiadať o priateľstvo na Facebooku. Facebook je uvedený v popisku pod týmto videom. A práve tam som dostala návrhy na rôzne témy od vás. A potom sa teda hlasovalo na Instagrame. Hlasovalo by sa aj na Facebooku, ale ja sa proste po 13 rokoch učím robiť s Facebookom a nevedela som to tam zadať. To hlasovanie, ale nebojte sa, ja sa to všetko doučím. Ale každopádne, vyhrala táto téma. Áno, takže ideme sa pozrieť na to, čo vás čaká v láske. Nebudeme to brať vyslovene ten celý budúci rok, ale povedzme tie prvé mesiace budúceho roka. Áno, zadávam tému takto všeobecne, čiže ak vo svojom živote v tom čase, alebo tak čo chvíľa už nastane nový rok, máte niekoho konkrétneho, tak sa mi tam ukáže, ak nie, tak proste pôjdeme po novej osobe alebo uvidíme, čo sa nám tam ukáže. Takže ako vždy, tu mám 3 balíčky kariet, mám tu teda 3 kamienky pre vás dnes, ideme si to predstaviť. Toto je jaspisové srdiečko, náhodne vybratá kartička, máte tu eso minci, tu máme krásny rúženín, áno, to je kameň lásky, páža palíc a tu máme avanturín a máme tu milencov, kartičky sú náhodne vybraté, takže samozrejme zoberte si toľko času, koľko potrebujete a budem sa na vás veľmi tešiť pri vašom výklade. Tak dobrý deň, vítajte, môj balíček číslo 1, vítam vás v dnešných výkladoch kariet. Ideme sa teda pozrieť na to, čo vás čaká v láske. Áno, ja si tu pripravujem rôzne sady kariet, aby sme teda mali všetko nachystané. Ďakujem vám krásne za to, že ma sledujete, odoberáte. Ďakujem vám za vašu priazeň. Samozrejme, kto chce ma môže kontaktovať na súkromné výklady kariet. Drvivá väčšina výkladov je robených vo forme 3 otázok. A všetko máte vlastne v popisku pod týmto videom napísané, takže určite, kto potrebuje pomoc osobnejšiu, tak nech sa páči, som tu pre vás. Ideme na to, ideme sa pozrieť na to, čo vás čaká. V podstate vždycky, keď si rozkladám karty, tak sa mi tam rozvinie príbeh toho, čo bude. Áno? Takže ak dovolíte, ja si teda najskôr vyložím karty, lebo to je spôsob, akým som ja teda zvyknutá pracovať, takže máme tu 6 mincí, blázna. Ja pozerám teraz priamo, čo sa udeje po novom roku, to znamená, že ten začiatok toho budúceho roka, pozeráme na lásku vyslovene, áno, pre môj balíček číslo 1, no. Dvakrát tu máte blázna, takže ja vám môžem rovno povedať, že mne veru do tohto vášho výkladu, no to je moc pekné, prichádza nová energia, áno. Myslím si, že pre väčšinu z vás to naozaj môže byť človek nový. To znamená, ešte v túto chvíľu, keď pozeráte tento výklad, neviete, o kom hovorím, alebo proste nepoznáte toho človeka. Ja si tu ešte doložím ešte nejaké karty. Máme tu masku. Ešte Lenormand kartičky som si chcela doložiť. Myslím si, že celkovo vás tu inak vidím po tom novom roku dobre naladenú. Áno, takže toto je dobré, pretože pôjdete vlastne, ako by som to povedala, s takým víťazným ťažením do toho, hej, že bude to pre vás niečo také, že nechcem povedať, že pôjdete na istotu, ale budete veľmi optimisticky naladená. To znamená, aj v prípade, ak začnete nový rok sama, alebo teda, že nebudete v nejakom
vážnom vzťahu, tak to nevadí. A nehovorím to tak, že mne to nevadí, ale myslím to skôr tak, že to nebude vadiť vám. Pretože keď sa pozrieme na ten začiatok, jednoducho, ja vás tu skoro vidím skákať do neznáma. Čiže viete, ako to býva na začiatku nového roka, že my si dávame také tie rôzne predsavzatia, že jednoducho chceme byť iné, chceme žiť inak. Áno, nechceme opakovať tie isté chyby. A ja mám proste dojem, že to by mohol byť naozaj veľmi úspešný rok v láske pre vás. A viem, že to sú silné slová, tak poďme si to možno zúžiť na tie prvé mesiace, ale tam sa udeje vo vás jedna zásadná vec. Vy vkročíte do nového roka s novou nádejou, s novým optimizmom a jednoducho, áno, s novým optimizmom prekonať v zásade samu seba alebo prekonať tie strachy, ktoré v sebe máte. Áno, budete naozaj rozhodnutá, veľmi to budete mať naozaj v sebe už tak akoby zakorenené alebo integrované, že nechcete opakovať chyby, ktoré ste možno urobila v minulosti. To je prvá vec. Nechcete opakovať chyby, ktoré sa už stali. Áno, to je ten blázon a ten mesiac. To znamená, vkročíte do neznáma. A to môže byť pokojne, viete čo? Napríklad dáte šancu mužovi, ktorému by ste niekedy nedali. Áno, lebo ono väčšinou to býva tak, že my všetci máme nejaký typ muža, ku ktorému sme opakovane priťahované, alebo ak ste páni, tak si to otočte. To znamená, že väčšinou každý z nás ide aj tak po tom, čo mu je známe, čo mu je niečím familiárne. Áno. Čo nemusí byť vždycky dobré, samozrejme, v prípade, ak je to človek, ktorý má určité toxické prvky alebo je v tom niečo nezdravé, tak to nemusí byť pre nás dobré. Ale vy tu v tom novom roku, hovorím, pre vás by som dala taký nadpis, že nový rok, nová ja. Lebo vy tu naozaj pôjdete po niekom, respektíve takto príjmete pozvanie na stretnutie od niekoho, komu by ste v minulosti šancu nedali. Áno, a teraz nemyslím to tak, že ide o konkrétneho človeka, na ktorého si práve pomyslíte, ide o typ energie, ktorej by ste v minulosti šancu nedali, lebo proste by vás nejako nezaujal, neočaril. Ale teraz sa to stane, to vám teda hovorím. Pozrite sa na to. Máme tu kráľa palíc. Áno, tu toho máme, že je teatrálny. Áno, tí kráľovia palíc sú hlavne veľmi charizmatickí. Možno toto naozaj je typ energie, po ktorej by ste v minulosti nešli, lebo by ste si pomysleli, že on je prelietavý, on je taký makový, má príliš veľa pozornosti, má veľké ego, iba veľa rozpráva nesplní, ale nie. Nebojte sa, tak poviem. Ide o to, že ten človek, ako všetci teda, hej, aj on tu má nejakú fasádu, hej, pozrite sa, aký je vyšperkovaný, vyobliekaný. Naozaj to môže byť niekto, kto si veľmi zakladá na tom zovňajšku a bude pôsobiť možno až komicky, hej, lebo tak samozrejme väčšina mužov, im je v zásade jedno, čo si oblečú, ale tomu to nie. A vy napriek tomu, že nebol by to typ muža, ktorý by vás očaril, skôr by ste si myslela, že je to niekto, kto robil nejakú show, vy mu tú šancu dáte, lebo si poviete, že akoby idete skúšať nové veci, pôjdete do toho neznáma, že jednoducho dáte šancu proste človeku, ktorému by ste bežne nedala. A toto je ono, hej? Toto je ten človek, ktorý vám prichádza, alebo teda príde do života. Je to ale dobrá vec. Poviem vám to na rovinu. Je to dobrá vec, že pôjdete alebo skočíte, lebo doslova tu vidím dvakrát toho blázna, takže to bude, skočíte do vzťahu s mužom iným, než by to bolo obvykle. Ja tu mám 9 pohárov, to znamená, ten človek, aj napriek tomu, že bude možno iný, než ste zvyknutá, bude vás vedieť robiť absolútne šťastnou. Áno, to znamená, že to bude skrátka dobrý krok. Áno, to je to, čo si môžeme povedať. Máme tu hojnosť, máme tu raj. Čiže svojím spôsobom ten človek, a myslím si naozaj, že to je nový človek, že to nie je žiadna osoba z minulosti, vám prinesie do života
veľa dobrého. Áno, je tam veľká spokojnosť, je tam proste takéto na srdiečku, hej, tých 9 pohárov, to je emočná karta. Takže to bude o tom, že ten človek bude naozaj vedieť, ako vás urobiť šťastnou, ako jednoducho vám proste ulahodiť, áno, keď to mám tak povedať, presne tak, ako vám ulahodiť. Myslím si, že tá maska znamená proste to, že nedajte na prvý dojem, hej, že vlastne ten človek môže byť veľmi fajn, je tu nejaké riešenie, to znamená, že pravdepodobne jedna z jeho vlastností, charakterových vlastností je to, že vie priniesť riešenia na rôzne trebárs ťažké situácie. Áno, ja nehovorím, že je to iba niekto bez chyby. Myslím si, že je to človek, ktorý je veľmi sexuálne založený. Mohol ma napríklad proste v minulosti, keď to poviem tak, ako ma to napadá, veľa partneriek a tak ďalej, mohol si v minulosti užívať nezáväzne, ale to je presne to, že vy tu prekonáte samu seba, lebo dáte šancu niekomu, koho by ste v minulosti odsúdili a určite by ste mu šancu nedali, áno. Takže ja si myslím, že toto bude pre vás ale dobrá skúsenosť, áno. Ja to tu mám v pozitívnych kartách, kedy sa to k vám proste priblíži preto, lebo vy ste zamakala sama na sebe a jednoducho urobíte niečo, čo ste možno nikdy neurobila. A toto by bolo naozaj niekedy zaujímavé si na jar budúceho roka povedať, ako to teda je, alebo ako to dopadlo, lebo toto je predikcia, toto je predpoveď, ale určite vás tu čaká muž, ktorý je úplne iný, než na čo ste zvyknutá a vy mu možno poprvýkrát v živote takému typu dáte šancu, áno, ale hovorím, ja to tu vidím v dobrých farbách, v dobrých kartách pre vás, takže to vám teda srdečne gratulujem, mám tu naozaj s tou kartou nula, máte to tu dvakrát toho blázna, je tu nový začiatok, čiže je to o tom, že pre vás to bude nová skúsenosť, šeska palíc, zase dvakrát, karta víťaza, víťazky, uf, a tuto končíme nádhernou desiatkou minci, takže toto by naozaj mohlo viesť do toho vážneho vzťahu, čo je ale zaujímavé. Máte tu kartu súdu, to znamená, že ja viem povedať, že máte toho veľa za sebou, vy vo svojom vlastnom súkromnom živote, lebo karta toho súdu, veľakrát sa to v tých výkladoch ukazuje ako nejaká prekážka, ako problémy, ako to, že naozaj, že tá žena alebo ten muž naozaj musel zamakať sám na sebe, proste zbúrať svoje nejaké limity, ale aj vyrovnať sa s minulosťou, aby mohlo prísť niečo nové. A toto tu naozaj máte nové, čerstvé. Je to niekto proste úplne nový vo vašom živote. Takže je to na tie prvé mesiace budúceho roka, takže tak. Ďakujem vám krásne, ďakujem vám za to, že teda ste hlasovali, je to téma, ktorú ste si odhlasovali a teda budem sa na vás tešiť čoskoro. Ahojte. Tak dobrý deň, vítajte môj balíček číslo 2. Vítajte v dnešných výkladoch kariér, takže toto je váš výklad a dnešná téma sa volá Láska v roku 2024. Je to téma, ktorú ste si odhlasovali na Instagrame a navrhla ju jedna moja priateľka na Facebooku, lebo už mám pre vás aj Facebook, takže nech sa páči, facebookové stránky sú otvorené pre vás. Takto, ja iba poviem, že nejdem to vykladať na celý ten budúci rok. Ideme sa pozrieť na tie prvé mesiace budúceho roka, čo sa stane v láske. To znamená, že čo tam môžete s veľkou pravdepodobnosťou očakávať. Jednoducho pozrieme sa na to. Samozrejme, ak tam ja uvidím niekoho z minulosti, koho poznáte, tak ten človek sa mi tam pochopiteľne ukáže, tak vám o ňom poviem. Ak to bude niekto nový, tiež vám o ňom poviem. A ak tam nebodaj nebude nikto, tak vám to tiež poviem. Takže ideme na to. Takže ja vás tu teda srdečne zdravím. Ďakujem vám krásne za vašu priazeň, za to, že sledujete a podporujete tento videokanál. Budem veľmi rada,
ako to bude aj naďalej. Chystám pre vás veľmi krásny živý prenos. Neviem ešte presne kedy, začiatkom decembra, plný prekvapení pre vás, pre mojich odberateľov, takže určite, ak ste mi ešte nedali odber, tak sa vám to oplatí aj z tohto ohľadu. A teda ideme teraz na to. Poďme sa pozrieť na lásku v roku 2024, čiže budúci rok, hlavne teda ideme pozerať tie prvé mesiace. Tak. 8 palíc, 5 palíc, 8 pohárov, dobré. Máme tu, 10 mečov. Takto, rozhodne, prvé mesiace budúceho roka pre vás sa môžu niesť, strašne ma svrbí nos, v znamení ukončovania, to je akože bez debaty, lebo ja už som začala to dvojkou mečov, to je vlastne karta takého, ako to nazvať? Karta dvojky mečov, viem presne, čo znamená. Až by som to nazvala také vyhýbanie sa. Áno, to je také, ja to volám, to ani není, že krehké prímerie, to je falošné prímerie toho, že začnete rok s tým, že jednoducho bude tam také ešte možno potlačanie a vyhýbanie sa možno aj reality do určitej miery. Ja vám to vysvetlím. Ide tu o to, že vám tu končí jedna etapa života. A samozrejme, toto bude pre každého iné, pochopiteľne, pretože každý z vás sa nachádza v inej životnej situácii. Ale toto není o tom, že jednoducho by ste vo svojom živote momentálne nikoho nemala. Áno. Toto je práve že o tom, že vo vašom živote je, alebo teda na začiatku toho roka bude osoba, kde už vy na nejakej úrovni samej seba budete cítiť, že to nikam nevedie. Áno, lenže tá dvojka mečov je to, že teraz nemám silu sa tým zaoberať. Áno, ešte to asi na chvíľku odložím, nechcem o tom ani vedieť. Jednoducho nechávam to tak. Čiže toto je to, čo tu vidím, ten začiatok toho budúceho roka, ale pozrite sa na to, my sa tomu nevyhneme. Máme tu svet, ja tu mám 8 pohárov a ešte tu mám aj 10 mečov. Takže áno, u vás začiatok roka sa môže niesť v znamení ukončovania, v znamení konca. Lenže toto je presne to. Je tu riešenie na vaše ťažkosti. Ja si naozaj myslím, že ten svet vám uzatvorí jednu kapitolu vášho života, ktorá vám už neslúžila. A teraz, tá dvojka mečov mi hovorí, že ono sa to naozaj mohlo vliecť dlho. Áno, toto mohlo byť niečo, kde ste akoby si dávala na čas urobiť to nejaké radikálne rozhodnutie. Samozrejme, ono to nie je, hej, nikdy ľahké, zvlášť keď sa bavíme o niekom, kto bol v našom živote treba z dlhšiu dobu, tak jednoducho potom samozrejme dlhšiu dobu z neho aj odchádza, to sa nedá zo dňa na deň, ale ja si naozaj myslím, že začiatkom budúceho roka nájdete silu odísť, to mi hovorí táto karta, pretože pôjdete za niečím lepším. Toto je presne to, čo mi tu hovoria anielské kartičky. Je tu niečo lepšie. A myslím si, že v tom čase vy už naozaj budete tomu veriť, áno? Že by mohlo byť pre vás pripravené niečo lepšie. Áno? Keď budete odchádzať zo situácie alebo od muža, alebo ak ste muž od ženy, proste od situácie, ktorá vám už dlhšie neslúži, nemyslím si, že už budete presne vedieť, kam idete. Áno, tak toto poviem. Skôr si myslím, že to môže byť o tom, že odídete s nejakou dôverou, že je tam niečo lepšie, ale nebudete presne vedieť, možno čo to je. Ja tu mám ešte dve karty. Máme tu súd a máme tu aj toho diabla. Teraz, toto je to, na čo chcem aj upozorniť, že nebude to akoby priamočiare, ľahké. Áno, lebo tam sa vám tá minulosť bude ešte aj tie prvé mesiace budúceho roka vrácať naspäť do vášho života. To znamená, že vy aj keď urobíte niekedy, povedzme, ten prvý mesiac budúceho roka rozhodnutie odísť, tak ja aj tak mám pocit, že ešte to bude sa vám tam vracať. Áno, to znamená, že
Skôr si myslím, že tá osoba, ktorú budete opúšťať, bude vyvíjať tú aktivitu, aby ste neodišla, hej? Že vlastne je tam ten súd s tým diablom. Jednoducho ten človek vás nebude chcieť pustiť, zjednodušene povedané. A toto je to, čo sa mi tu ukazuje. Čiže tie prvé mesiace budúceho roka by sa mali u vás vlastne jednať nejakým spôsobom ukončovanie niečoho, čo vám už dlho neslúži, ukončovanie nejakého vzťahu, ktorý vám už dlho neslúži a ktorý vám dával zabrať. Áno. Takže to je... Tak ja som tu medzi tým vytiahla dve kartičky, príliš agresívny, to dáme ešte jemu. Tomu súčasnému partnerovi alebo osobe, ktorou sa zaoberáte. Ale čo tu ja vidím pre vás pozitívne? To znamená, že najskôr sa teda nejakým spôsobom budete zaoberať alebo jednoducho budete riešiť vašu pôvodnú osobu. To znamená, že človeka, kde teda ja tam vidím, že to pôjde do ukončenia a potom plynulo, samozrejme potom nadväzuje niekedy v neskorú jar na to tieto pekné karty. Máme tu správu, prsteň, tuto máme pozvanie na kávu a bosky. To znamená, že to môže byť niekto nový, ktorý vás pozve na rande. Áno, ja by som to takto vyložila. Toto je naozaj nový človek, nová osoba vo vašom živote. Toto nie je vlastne tá minulosť. Skoro mi to pripadá tak, že tam, keď to už bude také, že v zásade uzavreté, ale podľa mňa ešte to nebude úplne ukončené na 100%, tak tam vtedy vlastne správa, to znamená, že niekto sa ozve vám, niekto bude vyvíjať tú aktivitu, aby sa s vami zoznámil, alebo jednoducho, aby sa s vami stretol. Je to vlastne všetko v takej naozaj ľahkej energii, nevidím tam nejaké tlačenie na pilu alebo niečo také, proste toto sú vyslovene, to je vyslovene to randenie, spoznávanie sa, taký ten príjemne strávený čas na začiatku s niekým novým. Takže toto je to, čo tu pre vás mám. Myslím si, že toto je výklad pre tých, samozrejme, ktorí majú vo svojom živote osobu. Som si istá, že tú osobu máte vo svojom živote už aj práve teraz, pretože máme pomaly koniec novembra a toto je výklad na ten budúci rok, kde ja vidím, že tým človekom jednoducho, či chcete, či nie, že sa budete zaoberať a vlastne bude sa to tam musieť akoby rozlúsknuť. Nezabúdajte, je pre vás pripravené niečo lepšie a dokonca si myslím, že to niečo lepšie sa nám tu začne ukazovať veľmi plynulo po tom, čo vy si ukončíte ten vzťah alebo jednoducho tú situáciu s tým človekom, ktorý je pravdepodobne aj teraz vo vašom živote. Ak vo vašom živote momentálne vôbec nikoho nemáte a netušíte, o čom tu rozprávam, tak pravdepodobne toto nie je váš balíček. Vyberte si prosím iný. Áno, lebo tieto kolektívne výklady, ono to niekedy proste tak je. Tak, ďakujem vám krásne, môj balíček číslo 2. Ďakujem vám za vašu priazeň, ďakujem vám za to, že ste sledovali svoj výklad. Prajem vám naozaj všetko dobré. Majte sa, držte sa a ja sa budem na vás tešiť čoskoro. Ahojte. Tak dobrý deň, vítajte môj balíček číslo 3. Vítajte v dnešných výkladoch kariet. Ja som si teda dovolila dnes natočiť víťaznú tému. Je to téma, ktorá bola navrhnutá na mojom Facebooku a teda vy ste za ňu hlasovali a vyhrala. Hlasovali ste na Instagrame a jednoducho je to téma Láska v roku 2024. Chcem povedať takto, idem skôr robiť prvé mesiace toho budúceho roka, no to znamená, že uvidíme, čo vás čaká v láske v prvých mesiacoch budúceho roka, bez ohľadu na to, hej, aká je vaša situácia teraz, či niekoho máte, nemáte, ono samozrejme všetko sa mi to tam aj tak ukáže, takže aspoň uvidíte, či je to vlastne váš balíček. Pochopiteľne túto tému aj všetky rôzne iné otázky viem natočiť aj v súkromnom výklade pre vás.
Nezabúdajte, prosím, súkromné výklady sú vždy nahradené, sú nadradené tým kolektívnym výkladom, lebo súkromný výklad kariéry je iba o vás, o vašej situácii, o vašej osobe. Áno? Takže to je to, čo mám pre vás pripravené. Ideme teda na to, ideme sa pozrieť, čo vás čaká. Tak, ja som si už predmiešala ten prvý rad kariet, poďme sa na to pozrieť. Máme tu kartu sily, máme tu, OK, páža palíc, no jo, no. Dobre, vy mi tu vystupujete v energii kráľovnej pohárov, to znamená, že začiatky toho budúceho roka, ja predpokladám, že budete zamilovaná. Áno, ja sa k tomu za chvíľočku dostanem. Ešte by som si ten zvyšok kariet doložila. Mám tu 8 pohárov, 7 pohárov, 6 mincí, 3 meče. Peť mincí, dobre. Kde sme? Počkajte. Tieto Lenormand kartičky by som ešte chcela. Máme risk. Myši. No dobre, slniečko napokon vyjde. Poďme ešte ďalej pozrieť. Máme tu zrkadlo. Áno. OK. Takto, túto sa bude jednať o vzťah, áno. Takže myslím si, že začiatok toho nového roka bude v znamení toho, že niekoho máte. Áno, naozaj mi to tak pripadá, že do toho nového roka vstúpite s tým, že ste zadaná. Áno, ja som dokonca povedala na začiatku, že zamilovaná. Naozaj tie karty vlastne naznačujú u vás vlastne naznačujú tam vlastne určité veci, ktoré sú vlastne citového rázu a máme tam tú desiatku pohárov, čiže kráľovna pohárov bude na začiatku roka, nemyslím tým iba ten prvý mesiac, ale celkovo ten začiatok roka sa bude niesť v znamení spokojnosti. Tam sa proste môžete naozaj veľmi hlboko v sebe cítiť, že žijete ten naplnený vzťah, že je to niečo, po čom ste vlastne dlho túžila, sa stáva skutočnosťou. Máte tam aj to koleso osudu, to znamená, že jednoducho veci sa budú hýbať smerom, ktorý je pre vás vyhovujúci a proste ja vás tam vidím šťastnú. Ešte tu mám aj tú hojnosť. Áno, čiže naozaj, začiatok budúceho roka perfektné. Teraz, keď sa ale pozrieme ďalej. Ja som povedala, že je to vlastne predpoveď na tie prvé mesiace. Áno, čiže nemala som presne v hlave, že koľko, možno 5. Ale ide len o to, že ono sa to tam potom trošku zamotá. Áno, toto je to, čo vám potrebujem povedať, že síce začiatok roka fajn, povedzme tie prvé 2-3 mesiace, ale potom ja tu vidím náhle, lebo naozaj mi to pripadá náhle, ako by ste začali mať nejaké pochybnosti. Áno, ako by ste začali mať nejaké pochybnosti, že či tá situácia, v ktorej ste sa ocitla s tým človekom, že či je to pre vás dobre. Áno, či je to pre vás dobre. Čiže mne to skoro pripadá tak, že tam vlastne počas približne tej jary budúceho roka vy pôjdete do pauzy s tým človekom. Ešte dokonca tu mi vyšlo to chýbanie, pretože naozaj ja tam vidím a to môže byť naozaj odlúčenie, ktoré vy sama iniciujete, lebo si jednoducho nebudete istá, či ten človek vás dokáže urobiť naozaj šťastnou. Mne to ani nepripadá úplne, že rozchod, skôr mi to pripadá ako taká pauza.
pauza vo vzťahu, áno? Takže toto je naozaj niečo, uf, ja tu mám vinu, no jednoducho, očividne sa tu niečo stane, dobre, tak nebudem hovoriť, že ak máte pochybnosti, že si to vymýšľate, proste môže to byť samozrejme založené na reálnych základoch, že sa tam stane niečo, čo vám bude jednoducho vadiť. A tam ja vidím, proste to sú tie myši, hej, nikto nechce mať myši vo svojom dome, vo svojom byte, ale toto je to, čo sa tam bude nejako riešiť. Na jar, že to bude také nedobré, hej? Že to budete vnímať, že tá situácia niečo proste vám tam nebude sedieť, aby som to takto povedala. Ale ja si aj tak myslím, že nebudete presne vedieť, čo to je, respektíve môžete mať pocit, že vás aj vlastné pocity klamú, lebo tých 7 pohárov, tie myši, no ako dobre, niečo mi tu nesedí, ale neviem presne ani prstom ukázať na to, čo to je. Ale niečo sa tam jednoducho bude diať, až to môže naozaj vyeskalovať, ako som povedala, do toho, že tam nastane pauza vo vzťahu, máme tu vinu, dobre, pocity viny, môže cítiť váš partner, vy. Ale určite tam príde k nejakej nepríjemnej situácii. Je tu vlastne neustále prehrávanie si v hlave určitých scenárov toho vzťahu alebo toho, čo sa stalo. Áno, tuto máme tú kazetu, hej. Toto je to, čo sa tam bude diať. Zároveň vám ten človek bude chýbať, zároveň tam bude vina nejaká, ale stále tam bude láska. Ale myslím si, že to ustojíte, to je môj odhad, lebo ja tu končím s Lenormand kartičkami, tou kartou slnko, dokonca aj túto mám lásku. Čiže ono to podľa mňa dobre dopadne, ale túto sa to nejako proste zamotá. Hej? Ale dôležité je, že sa to vyrieši, lebo s tým slnkom mám skoro dojem, že ako bude potom už, hej, na jar, čím ďalej, tým viacej tých slnečných lúčov, tak vy budete vnímať, že sa tá situácia nejak, že ste to zvládli, hej. Ale každopádne s tou trojkou mečov príde tam k nejakému sklamaniu, ublíženiu, proste bude to niečo nemilé, hej. Je to akoby, mi to skoro prípada nejaká skúška v tom vzťahu, kde si tým proste, až mám skoro pocit, musíte prejsť. Tá duha, ja sa stále na ňu pozerám, preto si myslím, že to dobre dopadne, že to ustojíte, že to naozaj môže byť nejaká kríza, ktorá ale potom nejakým spôsobom odíde z toho vášho života. Tak, to bol váš výklad, môj balíček číslo 3. Nezabúdajte, je to na tie prvé mesiace budúceho roka. Nie je to predpovedaný celý rok. Samozrejme, som zvedavá, ako sa vaša situácia vyvinie. Pochopiteľne, ak by ste potrebovali, ja som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet. Môžete si dať vyložiť túto otázku, alebo teda akúkoľvek inú. Našťastie moje klientky nemajú problém vymyslieť 3 otázky a ak náhodou niekedy majú, ja im s tým rada pomôžem. To je v pohode, takže ja vám teda prajem krásny zbytok víkendu a teda budem sa na vás tešiť čoskoro. Ahojte.